sa byť strašne jemné piliny. Lukáš, ty si pamätáš z minulého kurzu, jak som vám hovoril, že zbierame, chystáme si, sušíme si, čo? Pamätáš sa? Áno. Aj si večer nasušil, dal si k sebe zohriať? Všetko som to už vyfajčil. Na zakladanie ohňa. Jaj, to som zabudol. No, Ten koniec. tak nemáš, no. Ja som si hovoril, že niečo mi nesedí v tej rovnici. Zbierame, chosňujeme, škrečkujeme, aby sme zajtra mali. Nie no tak, však to im tam hučíš na tom kurze, že si musí, jak ide živiť sa, čau, beriem, idem, hej, to kôra, idem, beriem. A ráno mám vysušené, už vieš, v trenkách. A tuto pozerám, že to nepadlo na úrodnú pôdu. Je to marné, je to marné, je to marné.